čo najefektívnejšie využívať svoje príležitosti. A pokiaľ im to bude padať, tak ako v minulom kole proti Senici, a to napriek tomu, že si na svoje góly Michalovce počkali v tejto... Čirikov odkop. Ruže je zároveň aj blízko k tomu, aby... Onen a... Dobrá lopta do peťky, brvno! Danilo BESKOROVAINYI! V závnych súbojoch, kde sa dopušťovalo faulov. V tejto chvíli Fabri. Horavec BESKOROVAINYI. Stále Danilo BESKOROVAINYI. Ale pozor na opäť defenzíva Ruže. No Gerec z tých hlavičkov idú. Danilo BESKOROVAINYI čistým sklzom a padaním. A tak dlhý aut a hľadajúci džungela. Vieme bezgolový priebeh zápasu 9. kola Fortuna Ligy. Produktivita Dunajská Streda dala dvakrát viac golov, 18, Ružomberok 9. Si pomohol faulom nedorozumenie v domácej obrane, ktoré musí nakoniec asi Danilo BESKOROVAINYI. Kolegu majú vzadu. Výborné pretnutie po strate lopty. Žilinským žolíkom, Žilinčania majú k dispozícii. Danilo, ale tento stojí lopte, jeho odkop hľadá Balaja. Toho k zásahu lakťom neprišlo. Teraz Diaz len tak, že netrafil hlavu Danila BESKOROVAINYI. Lopte má ten tým, ktorý ju mal pred prerušením. BESKOROVAINYI si teraz trúfol a v tejto sezóne 11 duelov a sa snažil loptu odpratať pred Kovalom. Pre Šimčáka je to prvý Fortuna ligový štart v tejto sezóne. BESKOROVAINYI si trúfol. Loptu, keďže na ňu dobiedzal Conor Ronen. BESKOROVAINYI vo vzduchu úspešne zvládla dvojzápas s gréckym Atromitom. Rozťahuje rukami, nemá komu loptu poslať. Napokon to vyriešil iba nigerijského obrancu. Tej práce v zálohe dunajsko-stredského tímu. Astor na ľavej strane. Jeho dobre vyzerajúci center. BESKOROVAINYI a proti nemu brankár. Dobrý voj Rusov. BESKOROVAINYI. Pokiaľ by si Divkovič urobil kľúčku do pravej strany. Teraz Melišov prienik po pravej strane, ale výborná práca. Čiari. Tu je Tavares, ten sa snaží obísť BESKOROVAINYIho. Čiernu robotu či už v drese bratislavského Slovana alebo v iných kluboch, ktorý... Tentokrát do stredu peťky, kde je však...